Ale Švédi to predvídali, bol tam Matias Ekholm. Surový stihol z útočného pásma, nebolo to postavenie mimo hry, ale prihrávka na Martina Civáka presná nebola. Žužička, Baranka. Šatanová príležitosť. Miro krásne namazal Štipel. Gól! Vedieme 1-0. Pre Josefa Štipela určite dobrá gólová injekcia po tej väčšej hernej pauze, ktorú mal po Šatanovej prihrávke, trafil parádne. Miro Šatan ozaj dvihol hore hlavu a s citom prihral presne na čepel hokejky Jožovi Štipelovi a tento ozaj pekne zakončil a vedieme 1-0. Teraz aj Miro Šatan ukázal obrovskú reprezentačnú cenu, ktorú má, pretože aj keď mu to tam nepadá ako v tých mladších rokoch, tak ten prehrávací pre prihrávku mu ostal. Jozef Štipel paradoxne zvykne rozdávať takéto prihrávky, ale teraz už nemal čo iné spraviť, ako sa oprieť do tej Šatanovej. Miro pribrzdil hru a presne pozrel sa hore a videl, jak Jožo Štipel sa dostáva do voľného priestoru a presne dostal tú prihrávku. V stredu sa nám nepodarilo využiť proti trom korunkám presilovku dnes.